Ja prezentujem vo verejnom mediálnom spektre už relatívne dlho to, že a konkrétne sa naozaj ja vyjadrujem aj k tej skupine vyšetrovateľov dnes nazývaných Čurilovci, že podľa môjho názoru dochádzalo k manipulácii trestných konaní a ja to tak pekne hovorím, inštruovaní vypočúvaných osôb. Ale ja mám jeden dovetok. Ja rozprávam o iných trestných konaniach ako tých mediálne známych politických. Ja sa strašne snažím vyhýbať tým politickým témam, pretože je to zneužívané. Hej? My tu dnes máme obranu týchto pánov vyšetrovateľov v tom smere, že oni sa dostali na najvyššie poschodia politiky, do tých finančných kruhov a preto sú dnes stíhaní. Zopakujem. Ja tvrdím, že existuje možno 10% tých, nazvime to politických, alebo trestných konaní s tým politickým pozadím nejakých, tých mediálne známych, ale existujú tu desiatky úplne obyčajných prípadov, kde dochádzalo ku kriveniu spravodlivosti. Potom tu máme, keď sme hovorili, učil sveti prostriedky sa hovorí, kde sa rúbe les, lietajú triesky. Ale to tak jednoducho nemôže byť. A jednoducho nie. Viete, áno, dnes som to už raz povedal a ja som občan tejto krajiny a ja by som bol rád, keby všetci, ktorí sa dopúšťali defraudovania štátneho majetku, ktorí prijímali úplatky, respektíve korumpovali niekoho, aby boli potrestaní. Áno. Ale ja som povedal, že to právo platí pre každého, takže aj pre nich a v oboch smeroch. Rovnosť pred zákonom by mala znamenať, že každý má rovnaké práva, ale aj povinnosti. Viete, môjim osobným želaním by bolo, aby naozaj každý a jeden, kto porušil zákon, myslím normy trestného práva, aby za to neslo zodpovednosť. To je môj idealizmus. V každej jednej spoločnosti sa nájdú ľudia, ktorí dokážu istým spôsobom z toho naozaj nejakým spôsobom vyklúčkovať. Ale nemôžeme to robiť spôsobom, že my teraz to právo znásilníme dôkazy, len aby sme sa silou mocou dopracovali k výsledku, že niekto, kto je označený za toho korupčníka, alebo je to nejaký neobľúbený politik, skončil za mrežami. Pretože ak to budeme robiť takto, naozaj sa môže ukázať, že tie dôkazy neboli skutočné a sa tam ocitne niekto za niečo, čo neurobil. Respektíve, ako som to povedal, ide aj o to, aby ten človek bol potrestaný za to, čo skutočne spáchal. Aby sa mu nepridávalo niečo. Aby dostal primeraný trest za to, čo skutočne mal urobiť. Môj idealizmus hovorí, áno, spravodlivosť by mal platiť absolútne pre každého. Pre robotníka dnes v Košiciach, v železiarnách, ale aj pre kľudne aj poslanca Národnej rady. Tam by mala byť absolútna rovnosť. Aj čo sa týka práv, aj povinností.